Pekné nedeľné predpoludne, milí diváci. Na Hrade v Modrom kameni majú divadelné bábky svoj domov už 20 rokov. S láskou sa tam o ne starajú a keďže v útorok bol Svetový deň bábkového divadla, zisťovali sme, odkiaľ a kedy sa k nám bábky dostali a komu za to vďačíme. Dobre sa naladte, prvé jarné Slovensko v obrazoch sa práve začína. Bože bábok, ktorý si nás tvoril zároveň s človekom, obdaril dlhovekosťou, divadelnou múdrosťou, ktorý si nás oslobodil od ľudskej prázdnoty, ponechajúc v našich rukách takmer všetky zásoby smiechu. Nedaj nám teraz zahynúť pod bremenom ľudského nezáujmu. To je úryvok z modlitby bábok, o ktorej sme sa dozvedeli v Múzeu bábkarských kultúr a hračiek na Hrade v Modrom kameni. Práve tam vás pozývame. Teraz vám ukážeme jednu z našich slovenských tradícií, ktorá sa viaže práve k tomuto ročnému obdobiu. Folklórna skupina Bažalička z východného Hontu vám predvedie pradenie konope, pri ktorom sa stretávali ženy, najmä mladšie, a snažili sa z neho vyrobiť tenučké nite dovtedy, kým neprídu fašiangy. No keď bol fašian krátky, robota sa predlžovala aj do konca marca. Priatky, prástky alebo večurky však neboli len o práci, z ktorej ženy bolievali prsty. Veď uvidíte sami. Verili by ste, že ešte aj dnes pripomína práca s koumi alchýmiu? Šperkárka Barbora Kočišová rada pracuje s meďou, ale aby z nej mohla vytvárať nenapodobiteľné šperky, musela objaviť tú správnu technológiu. Kedysi všetko, čo vyrobila v sebe, ukrývalo aspoň malé srdiečko. Dnes nesú jej šperky punc originality. Svoju tajnú technológiu nechcela prezradiť ani nám, ale môžete sa aspoň pokochať jej výtvormi. Jedným zo symbolov mesta pod Zoborom, Nitry, je nepochybne aj stavba Slovenskej poľnohospodárskej univerzity. Autormi tohto ikonického diela 60. rokov sú Vladimír Dedeček a Rudolf Miňovský. Obohatili ním nie len slovenskú, ale aj svetovú architektúru, lebo túto stavbu obdivujú aj za našimi hranicami. My sme sa s kamerou vybrali spoznávať všetky skryté pôvaby dnes už národnej kultúrnej pamiatky. Veríme, že toto želanie sa podarí aj naplniť a tiež dúfame, že všetkým našim významným pamiatkám sa dostane zaslúžená pozornosť. A to nie len na televíznej obrazovke. Tešíme sa, že ste dnes sledovali Slovensko v obrazoch. Všetko dobré a dovidenia.